Hľadáte zmysluplnú kariéru, kde vaša odbornosť skutočne ovplyvní budúcnosť? V MIPEL, lídrovi v odbornej príprave od roku 1992, otvárame dvere novým profesionálom. Pridajte sa k tímu, ktorý už vyše 30 rokov formuje špičkových elektrotechnikov a revíznych technikov. U nás môžete zdieľať svoje cenné skúsenosti a zároveň sa neustále rozvíjať. Aktuálne hľadáme odborných zástupcov školiteľov, samostatných elektrotechnikov, školiteľov a inštruktorov prvej pomoci. Ponúkame stabilné zázemie, férové podmienky a priateľskú atmosféru. Získate príležitosť ovplyvniť štandardy odbornej prípravy na Slovensku. Ak ste pripravení posunúť svoju kariéru, pošlite nám svoj životopis. Vaša odbornosť je pre nás kľúčová. Tešíme sa na spoluprácu s vami.